Láhneš si na podložku, sú dve varianty. Tá jednoduchšia je, že spodná noha je pokrčená, vrchná noha je vystretá. Ruku si dáme pod seba tak, aby nebola nejak položená moc vysoko, kvôli tomu, aby nám nevznikol veľký tlak na rameno. Čiže dáme si ju viac pod seba, rameno zatlačím dole a jemne dozadu, aby sme ho zamkli v takej bezpečnej polohe. Čiže jedna verzia je táto, dáme sa na pokrčenú nohu, vrchná je vystretá a dvihnem ju, kúsoček nad zem a držím. Dám si pozor, aby telo bolo rovné, aby ten zadok nebol takto nejako dozadu, aby sme neboli položení do takého Včka, ale aby fakt sme boli rovno. Čiže to je tá jednoduchšia varianta, zložitejšia. Obidve nohy sú vystreté, dvihnem sa a nohu dvihnem jemne nad zem. Bacha, aby tá noha nebola položená takto na zemi, ale aby bola fakt, že čisto len z boku na chodidle a držím.